Prekvapenia číhajú na motoristov prakticky na každom kroku. Na Lumumbovej ulici v Petržalke je to však originálne. Tabuľa vás síce upozorní na hrboly i na to, aby ste znížili rýchlosť, ale aj 30 je prirýchla. Najlepšia je 10. Ak neuposlúchnete, je to doslova nebezpečné. Zrejme majú prekážky naozaj prinútiť motoristu, aby išiel pomaly, ale je to dosť nebezpečný spôsob výučby. Dúfajme, že sa táto novinka neujme a naše cesty nebudú posiaté takýmito umelými hrbolmi, veď ich máme na našich cestách dosť aj bez toho. Okrem toho si myslíme, že na ne dali viacej asfaltu, ako bolo potrebné, a tak sa z tejto cesty stala cesta dobrá tak pre kone. Ešte raz z najväčšieho bratislavského sídliska. Škoda, že nemáme značku Pozor jamy. Na Jungmanovej ulici by určite nechýbala. Vodič má vlastne šťastie, že sedí v aute, lebo ak by šiel pešo, mohol by do jamy spadnúť aj celý. Také ich tu majú.